Vstupte. Ako vyzerá? Perfektne, miláčik. No dobre. Zdravím. Dobrý deň, Soková. Nádištová. Ja sa ale neboj sa. No, my sme prišli na také vyšetrenie, nás poslal obvodný lekár, že tu máme prísť a máme mu skontrolovať zúbky, ale neviem, na čo je to dobre, však pozrite sa na jeho zúbky, každé ráno ich čistí, po každom jedle, večer. A koľko má Bohuško rokov? No 10 rokov má. No tak to bude preventívna prehliadka, to je bežná vec táto. 10,5. Dobre, dobre. Poď Bohuško, poď. Na stôl. Poď, Bohuško, Bohuško! Tak, prosím vás, koho to tu máme dneska? No pán doktor, to je Bohuško Socha. On má 10 rokov, je to prvýkrát na preventívnej prehliadke. Neboj sa, neboj. Tak, pani sestrička, prosím vás, otvorte si kartu. Píšte si. Áno. Otvor sa, hej. Otvor. Dobre, dobre, vrchne. A 1, a 2, a 3, a 8, a 35, v poriadku. Máme vrchne, hej? Nie, ešte nie, ešte nie. Tak, si tam. No tak, spodné, jednotne, A1, A2, A3, A8, a spodný A35, máme tu kašu. Aký kos? Toto tu není, však toto tu skoro není ani vidno. Pani, posaďte sa. Neboj sa, neboj. Budeme vrtať. Áno. Prosím. Podržte mi to. Neboj sa, neboj. Počkajte, Bohuško, nekryš, maminku bude boleť hlava. Bohuško, neboj. Ešte trošku. Nie, ako vidím, to nezvládneme, treba anestéziu. Anestéziu? Neboj sa. Ale bude to 5 eur. To by malo stačiť. Tak, pokračujeme. Ja si necítim už tak. A cítiš toto? Dobre, to je dobre. Ale druhá strana. A toto? A dobre, to nevej. Tak ideme na to, hej? Neboj sa a nekryž mi tu. No, to by malo stačiť. Sestrička, trošku, choďte mi po blombu. Nie. Trošku, vyplakni si. Dobre, nie na mňa. Takže, ideme. Dobre, ideme. Tak, dáme. Spodný, dobre. No. Nemôžeš ale teraz 2 hodiny Ani vyvávka? Ani piť, nič? Budeš to musieť zvládať. Dobre. Poďte, všetko v poriadku, máme to za sebou. Dobre, pani, poprosím vás 5 eur. Akých 5 eur? Ja som poistená v zdravotnej poisťovni, tak za toto nezaplatím. Ale pani, na vyšetrenie vášho syna sme použili všetky moderné zdravotné technológie. Ale 5 eur je moc. Áno, prosím vás, čo sa tu deje? Ten krik bolo počuť až tam do umývadla. Táto pani odmieta zaplatiť 5 eur za vyšetrenie jej syna. Toto je zase tu je. To čo je? Veď sa ukľuníte ľudia už. 5 eur nemáte, máte, čo to? Počúvajte, mám taký dobrý tip pre vás. Tam pôjdete, táďalko dole, hore, ľavo, pravo a tam je psychológ. Taký ekonomický poradca, môže trošku taký psychológ, ale viac ekonomický poradca. Môžete tam ísť, on vám poradí. A toto dieťa si necháme ako za ruku, že nám dáte tých 5 eur. V poriadku. Bohuško, za to, že si bol dobrý, tu máš páči sa lízať. Ale- Ale nepapať, Aj o 2 hodiny. nepozerať. Je 10:32 a nachádzame sa u psychológa veľmi špičkového, volá sa Radovan Floriančič. Dobrý deň. Môžem vám s čím pomôcť? No tak my máme taký malý problém. Tak tam ten pán vo vedľajšej ambulancii vyžaduje odo mňa 5 eur za nejakú inekciu, ale ja som predsa poistená v zdravotnej poisťovni. A
A môžem sa spýtať, tá injekcia je pre koho? Je to pre môjho krásneho synčeka Bohuška, ktorého tam drží ako rukojemníka. Tak ak sa vás môžem spýtať, milujete svojho syna do všetko? Áno, samozrejme. Položili by ste za ňu život? Možno. Veľa. Tak sa vás môžem teraz spýtať. Ste ochotní obetovať 5 eur pre zdravie svojho syna? No tak, áno, obetujem. Tiež súhlasím. To som rád, že sa zhodneme. A teraz ak vás poprosím, 50 eur za to napíjem. Čože? Konec, hej?